OK, dámy a páni, čaute a vítajte pri novej sezóne. Naozaj, kto už videl tu, nedá sa to už asi ani nazvať animáciou, také upútavka. Tentokrát to robili naozaj zvláštne, pretože ako vidíš, ukázali nám tak, keby taký hra v hre, kde akože obliekali tých braverov, no a my, dámy a páni, dnes máme novú sezónu. Ale toto videjko bude asi trošku také horšie. Áno, do názvu som dal trošku malý clickbait, za to sa ospravedlňujem. No jo, každopádne máme tu novú sezónu, tu nám to ešte vyskočilo v news, yes, Holiday Gateway. Videjko sme už teda videli a poďme sa teraz pozrieť na novú sezónu. Blikami to tu vymetám jednotku, asi nejaký freebox, neviem. Takže poďme sa na to rovno pozrieť. Nová sezóna Bellhop Mycomment, je nejaký big box, neviem, otvoríme si ho. Alebo ja si ho tu nechám, pretože ešte aj v preview sezóne máme 44 bonus big boxov, ktoré sú nám teraz absolútne na nič, pretože vidím, že tu máme free v shope, tak ešte pre mňa, okej. Okay. Nejak veľa tu mám dneska veci, neviem prečo, tu žiadne zaujímavé skiny asi nie sú. No každopádne, čo tu vidím? Mám 3600 coinov a vidím tu Amber za 1000, no neber to, boom. Amber, nechcem nič hovoriť, ale... Ak si dáme Amber, až nejdem dole. Tak dáme a páni, máme Amber na devine. Maybe by som si otvoril 4 boxy stade. Či nám nepadne star powerka na Amber, dobre. Lebo keby, že nám padne, tak to bude pecka, ale žiadna jednotka, takže asi nám nepadne star powerka Amber. A je to? OK, je to star power na týka. Nepotrebujeme a 200 token doublerov a dáme si poslednú čestku na Amber. Nič, takže... Na Amber nám nič nepadlo, padl nám iba na Tika, kde máme Tika, yes, tu si Tik. Jaká mi nač šance na Brawlera, ktorý nám nemôže padnúť, by ma zaujímalo. 0,3467, tak to je veľmi zaujímavé na Brawlera, ktorý nám nemôže padnúť. No, už tu obkeď sa vám dosť dlho, tak si ho poďme pozrieť a vyskúšame tu. I will after season tier 30. Chcem vyskúšať, že keby som si kúpil Brawl Pass, či by sa mi to náhodou neodomklo, ale myslím, že nie. Takže... Naozaj pekný tento brawler a mňa už neostáva nič, ne, určite ste si ho všetci ho vyskúšali. No ja si ho teraz idem vyskúšať a poviem vám môj názor, lebo ja som ho ešte neskúšal. Videl som videa, ale neskúšal som si ho. Tak a máme ho tu, naozaj to vyzerá mega pekne tento brawler. To má také úzka, jaké dlhé to je. Však to je aký dlhý range, to je top. Čo vlastne robí jeho ulti, už ani neviem čo robí jeho ulti. Aha, hej, on to hodí a teraz... Aha, hej, tamto kolečko, že keď to celé nabijeme, tak ho zmrazíme, yes. Ja som na to úplne zabudol toto, že vlastne keď mu jednu dáme, tak sa mu tam objaví také kolečko, čo po, keď nedáme mu ďalšiu, tak mu to dá po chvíli, keď zmizne. A keď mu dáme ďalšie tieto, tak vlastne zmrzol a nemohol sa hýbať. Čoľme tu, či to vlastne všetkých dá, nie, je to naozaj podobné tomu ktorá to má, že tiež sa to takto zatočí, no toto strieľa iba tak, okej. Naozaj zaujímavý brawler, ale neviem prečo urobili takú zmenu, že ho nemôžeš získať. Zaujímavé naozaj, že koľko ľudí ho už má na svete, koľko je 10.41, 41 minút po vydaní tohto brawlera. A má ho, okej, 352 trofej, to je myslím si, že dosť. Videli sme tam až na nejakého 6. No koľko, má ho už asi určite 200 ľudí, ne v lokáli, teda v globáli, yes, určite, už to tam je. A v slovenskom lokáli, dvaja, dobre. Pointer, asi to vykúpil pás, tak akože sa nezdá. A Panther, ktorý má... Mi nehovor, že týpek, ktorý má 5700 trofejí, vykúpil celý pás kvôli jednému Lu. To ani nežartu, že naozaj taký niekto bol. Vidím, že meno mi už prestalo blikať, to je také smutné zrazu, že mi nič nebliká. No dámy a páni, aby som to tu už nejak nezdržoval, išli by sme si dneska kúpiť tento pás. A myslím, že môžeme ísť na to... Aha, ja nemám gemy! Musíme si kúpiť gemy, takže ideme do shopu teda si kúpiť za 10,99 170 gemov, takže peňaženka plače, takže budem rád, ak tu dáš like, napríklad ak si nový, budem rád aj za odber. No a dámy a páni, poďme na to. Tak dámy a páni, spracováva sa to nový, teda 170 gemov budeme mať a máme to tu. Budem plakať, ale máme tu 170 gemov, máme teraz 193 gemov dokonca. A myslím si, že nám neostáva nič iné,
ako si aktivovať tento pás. Naozaj nie som taký šialený, že by som si kúpil za 250 a potom ešte kupoval 600 gemov na to, aby som získal skôr tohto tu na Lua, ktorý tu na nás čaká. No takže ja by som tu nezdržal. Hojdej Gateway, vitaj u mňa, peňaženka, bolí ma. A ono ešte sa nás pýta, či sme naozaj taký blázon. Som taký blázon, bum, Bravo Pass je tu, sezóna 4, všetky Bravo Pass sa kúpené. Máme tu Bellhop Mike'a, to nevydržím, otvoríme si ten. Otvoríme si ho. Ale ja sa nechám, pretože ešte aj... Štartovací Big Box, kde máme, nemáme nič. A otvoríme si tohto Bellhop Mike'a. Bellhop Mike, vítaj v rodine, naozaj celkom pekný skin by som povedal. Hodíme si taký screenshotik, však prečo nie. Potom môžeš dať napríklad srdiečko na Instagrame. No a čo by som ja išiel vyskúšať je dať si Bellhop Mike'a Dynamike'a, ktorý je... tu si. Pekne môj prvý skin. A jak tu máme, čo tu nás máme? Nové eventy, máme tu Game Grab, zase Game Grab. Vyskúšame si tento haste. Oni naozaj zvolili tento haste. Bold Battle, OK. Tak si dáme, vyskúšame si jednu tento Game Grab, čo nám tam dajú, lebo nevieme, čo tam bude. A dáme si aj potom jeden tento haste. Takže myslím si, že... Pozrieme sa, aké máme questy najprv. Winter Games, OK, nič také podstatné tu nemáme. A poďme na to. Som zavý, aká tam bude mapa, keďže každých 10 sekúnd je tam iná mapa. Dôfam, že to nebude nejaký odpad, no ukáž sa. No jasné. To je jaké pekné, kámo. Však to je jaké pekné. Toto je extrém. Tento skin sa, že 100% vyplatil. Však to také custom efekty má pekné. No, napíš mi dole do komentára, či si kúpil pás. Alebo poprípade, či už máš aj toho Lua. A teraz, kde sa spavnem? Zaujímavé, že kde sa spavnem? Zase na tom istom. No jasne, teraz tu sa spavnem. No tak, akože toto sú OP mapy. Bertie gemy, ja tu na takto neprejde. Kam Rosa neprejde. Máme 5 krásnych gemov. Boom, easy ten prešiel. Dobre, teraz ideme do ňoho. To sú proste také mapy, že nevieš, čo je horšie. Dobre, toho sme zabili. To tiež zabijem. Easy. Bertie gemy, ja som to teraz tak pošefil, jak... Pano, to som trošku blbo hodil, ale nevadí. Chroma 5 gemov, neviem prečo náš typek utočí, ale není to na trofej, no a my sme končili teraz. Oficiálne sme to pohžbili, túto Game Grab mapu úplne, no tak tomuto dávam dislike. Tipsy už ani nehrajú, pretože to není na trofej, usúdili proste, že to je zbytočné hrať, kde by mohla byť? Mohla byť tam, hodím to nič, okej, tu sa objavila, no bum! Proste tipsy, není to proste na trofej, na čo sa budem snažiť, keď som prehral, však vlastne čo? No. Terkose, no tak super, no. Dynamike asi zamrzol. Ideme si vyskúšať na trofeje túto haste mapu. Už teraz som ju hral, akože nič moc, ale uvidíme, ako sa nám bude dariť tentokrát. Tak máme to tu. Haste mapa, to som ešte nehral. Nedosiahneme. No tak, toto je super, kamaráde. Tam by som do teba mohol hodiť. Yes, dobre, zničil som mu to. Ja tam niečo hodím, pekne, jedna rana, OK. Trošku im bereme, oni sa boja ísť celkom k nám, ale už idú skákať. Ja im zase to nedám, ja tam im hodím, tak pekne. Proste ty neprejdeš nič. A teraz nám to dosť zoberli, ale my im tiež bereme, čo je dosť dobre. Krieme Piperka, všetko po šéfi, OK, tu je ešte, aha, na ní. A oni jeden kanón bude po nej páliť. Ten kanón tu bude po nás páliť, no nie. To ani nežartuj, no tak to sme pohnojili úplne. No, super. Ten kanon nám to tu úplne... Ja som úplne zabudol, že tu môže byť také OP. Toto nie je dobrá mapa. Minus 6 trofej. Toto je naozaj... No ešte, deal 100 000 points of damage. No tak, ako sorry, ale toto je až moc. Meno sa nám opäť leskne, čo sa mi páči. Dám si tam tentokrát na túto sezónu toto. No a ak to náhodou prešvihol, to tak vlastne ten pin... Vlastne tento má za championship získate v priebehu týždňa, ak ste spravili všetko, čo som vám ukázal v videu. Ak ste to nevideli video, máte ho dole, môžete si ho pozrieť. No a ja sa vám takto z gameplayu z Brawl Stars asi ozvem o 2 týždne, kde si unlockneme toho Lua, alebo sa vám ozvem až potom, nechajte sa prekvapiť. Naozaj tie piny sú pekné, naozaj sa mi to podarilo, tentokrát sa mi to naozaj páči, že také špeciálne, napríklad tento je tak z boku. Naozaj sa mi to páči, táto sezóna sa im podarila. Máme 70 dní, takže úplná pohodička. No ako som povedala, to bude úplne všetko tomuto videjku. Ak sme čo, like, odbiť, zdieľačky. Ja som dnes pri ďalšom videjku z Brawl Stars. Zatiaľ sa majte, napíšte mi dole do komentára, či máte sezónu. A čaute.